Nazdar, deláte niečo? Ne, nedelám, pretože som pre pandemické opatrenia momentálne bez práce. Ale nie, nebudeme si robiť paródiu z Tomáša Krásenského ani Klimbikovej Bastýrny. A dokonca nebudeme robiť ani žiaden casting. To, o čom si budeme hovoriť v nasledujúcich videách, je, ako hovoria bratia Češi, kutilství. Mnohí z vás ma skôr poznajú ako človeka, ktorý priniesol do komunity pilotov dronov rôzne softverové aplikácie, ktoré posunuli možnosti ich strojov na nevídané. Poviete si, za tým určite stojí nejaký programátor, ale omyl, toto je len ďalšie hobby. To, čomu sa v skutočnosti venujem v svojej práci, je riešenie problémov. Ale nie riešenie problémov takýchto, ale technické zabezpečenie chodu malých podnikateľských prevádzok, respektíve bytových domov. Čo si pod týmto predstavovať? Predstavte si pod tým úplne všetko. Voda, elektrika, kúrenie, závlahy, malovanie, zváranie, opravy, servis, no proste úplne všetko. Za 20 rokov tejto činnosti som tak nabral veľmi slušné skúsenosti v rôznych odboroch. Upozorňujem, ale že niektoré činnosti vyžadujú štátne skúšky, napríklad elektrika. Nie na všetky činnosti mám štátne skúšky. Informácie, ktoré teda zaznejú v mojich videách, sú iba moje názory a moje skúsenosti. Poprosím teda odborníkov a zvlášť elektrikárov. Elektrikári sú totiž zvláštna kasta, rada sa oháňajúca papiermi a vyhláškami. Keď máte nejaký názor alebo nájdete v mojom videu nejakú nepresnosť, slušným spôsobom to napíšte do komentárov, aby som sa ja aj ostatní sledovatelia mojich videí poučili. Ale dosť bolo už kecov. Poďme na vec. Predtým, ako sa pustíte do zásahu do elektrickej siete, by ste mali vedieť, ako to funguje od samého začiatku. Môžete sa stretnúť s dvomi spôsobmi zapojenia. Prvý spôsob zapojenia je TNC. Druhý spôsob zapojenia je TNS. Aký je v nich rozdiel? Pri spôsobe zapojenia TNC máme L fázu, v prípade, že máte 400 V, či je trojfázový, tak tam bude L1, L2, L3. Všetko budem kresliť, ale iba s jednou fázou, aby to bolo jednoduchšie. A máte vodič zelenou T, E, N. Znamená nulový a zároveň aj ako ochranný vodič. Pri zapojení TNS máte rovnako fázu alebo trojfázu, máte vodič N, nulák, a máte S separátne natiahnutý vodič ochranný P, E. Systém zapojenia TNC je podľa súčasných noriem dovolený iba v sieťach, kde sú použité káble. Pre meď je to 10 mm štvorcových a viac, pre hliník 16 a viac. Všetky elektrické rozvody, ktoré sú robené tenšími vodičmi,
musia byť zapojené systémom TMS. Ale pred XY rokmi si nejaký socialistický pracovník povedal, prečo by sme mali zapájať všetko do systému TMS? Budeme to zapájať do systému TNC a ušetríme si jeden vodič. A prišiel nejaký ďalší, ktorý povedal, že a prečo by sme to mali robiť z medi? Poďme to robiť ešte z hliníku, lebo hliník je ešte lacnejší a bude to úplne na prd. Tak teraz vám vysvetlím rozdiely v zapojení TNC a TNS. Tu na schéme vidíme zapojenie typu TNC. Do elektrolyzera nám vstupuje fáza a pen. Toto je rozvodná krabica, kde máte nejaké ističe alebo poisky a jednu veľkú svorkovnicu. Na svorkovnicu ide pen, fáza ide na poisky. V prípade jednofázovej ich máte takto hore všetky poprepájané. V prípade trojfázovej je to jedna, štvrtá a tak ďalej a tak ďalej. Tu nám máme elektrickú zásuvku. Z poisky alebo z ističa do ľavej zdierky väčšinou sa zapája fáza do ľavej. A nulák, či je pracovný vodič, do pravej. Jak ale zapojím ochranný vodič? Ochranný vodič v sieti TNC je zapojený tak, že jednoducho je prepojený na nulový pracovný vodič. Na prvý pohľad to vyzerá veľmi jednoducho. V prípade, že fáza prerazí na nulák, tak nám vyhodí istič. V prípade, že sa fáza dostane na uzemňovací kolík, či je PE, je to to isté, ako by sa dostala na nulák a vyrazí kolík. Tak jednoduché to ale nie je. Tento systém zapojenia má jednu fatálnu chybu. Hovorili sme si, že socialisti ťahali všetko v hliníku. Hliník má jednu vlastnosť, že časom v tých svorkách sublimuje. To znamená, že sa odparuje, stráca sa a kontakty sa uvoľňujú. A veľmi často sa teda u hliníkových rozvodov stáva, že niekde tu na v tej svorkovnici, alebo hoci kde na ceste, lebo vy tu môžete mať ďalšiu zásuvku z tejto vytiahnutú a ďalšiu urobenú celú zásuvkovú vetvu, niekde v tom spoji sa vám ten nulový vodič preruší. Elektrický prúd teče do prístroja a koľko do prístroja prúdu pretieklo, toľko sa musí aj vrátiť. Predstavte si to ako nejaké potrubie, v ktorom máte nejakú turbínku a teče s ňou voda, ktorá tú turbínku roztáča. Tá voda je v našom prípade elektrický prúd. Preteká spotrebičom, roztáča turbínku a vracia sa nulovým vodičom späť do siete. Keď vy tuná dáte nejaký vypínač, tak vlastne ste uzavreli prívod vody na začiatku. Keď vám odpadne, tak ste uzavreli na konci. Prečo je toto hlavný problém? Ak tuná upadne, alebo sa niečo stane s ochranným vodičom, tak si teraz nakreslíme, že povedzme, máme tu nejakú práčku, ktorá má elektrický motor, je v kovovom kryte. Ten elektrický motor má napojenú z tej zásuvky fázu, má napojený nulák, pracovný vodič, a keďže kryt je ochranný, tak má natiahnutý na uzemňovací kolík ochranný kryt, aby keď sa niekto chytil z toho kovového obalu a v prípade, že tam bolo aj napätie, tak aby ho nevytriaslo. Čo sa stane, keď sa náhodou
táto svorka tohoto nuláku uvoľní. Elektrický prúd nám teče do prístroja, odteká cez nulák, príde sem a nemá kam odtiec. Tu je to prerušené. Prístroj sa zastaví a nefunguje. Príde mamička, nakreslíme si nejakú mamičku. Takto. A chytí sa kovového obalu práčky, ktorá nefunguje na prvý pohľad. Elektrický prúd nám teče do zásuvky, preteká motorom, príde sem a tu je prerušené miesto. Čiže hľadá si spôsob, ako by našla nulový, čiže uzemnenie. Keďže vy tu máte prepojené nulák s uzemnením, tak jednoducho prejde tadeto, tadeto na obal práčky, cez mamičku, až do zeme. A mamičku jednoducho vytrase. A to len preto, že máte nulák spojený s ochranným vodičom. V tomto prípade, tak vlastne osoba, ktorá sa dotkla kovového obalu práčky, nahradila tento PEM vodič. Elektrický prúd jednoducho teče tadeto, tadeto, do zásuvky, odtiaľ sa otočí cez chráň, cez P-čko, či ochranný vodič, cez osobu a dole. Toto je fatálna chyba systému TMC a preto sa tento systém už nepoužíva. Avšak nájdete ho v starých rozvodoch, či už panelákových alebo domových. Možno sa teraz pýtate, že v prípade, že toto by nebolo prerušené a všetko fungovalo tak, jak má, prečo vás to nevytrase za normálnych okolností, keď sa chytíte toho kovového krytu. No je to preto, pretože elektrický prúd si hľadá vždycky cestu najmenšieho odporu. To znamená, že idem ísť z poisky, do zásuvky, do motora, idem ísť z motora von. Prečo by sa mal drať tu na cez nejakú osobu a cez jej sádlo niekde do zeme, keď oveľa ľahšiu a cestu s menším odporom má tadeto a späť. To je dôvod, prečo vás za normálnych okolností ten uzemňovací kolík, čiže PE, nenakope. Ale keď sa tu na preruší, tak potom vytvoríte uzemňovací kolík a zároveň vytvárate aj nulový pracovný vodič. Toto je zapojenie podľa spôsobu TMS. To znamená, že do elektroméra vám ide PEN, ochranný a nulový vodič a fáza. Z elektroméra vám vychádza fáza na ističe alebo prúdové chrániče. Prúdový chránič je možné zapojiť iba v sieti TMS. Nedá sa zapojiť v sieti TNC. O tom, jak funguje prúdový chránič, o tom, jak fungujú ističe a poisky, si povieme v ďalšom videu. Tu na v tomto elektromeru je urobený tzv. Mostík. Ten mostík sa skladá tom, že jeden kábel je vyťahnutý na uzemnenie celého domu. A odtiaľto vám idú ešte ďalšie dva káble, z čoho jeden je PE a jeden je N. Nulový. N a L sú pracovné vodiče. To znamená, že je legálne na nich mať prúd. Áno, na nuláku v sieti TMS je úplne v poriadku mať napätie. Tu máme zásuvku,
Ako vidíte, v rozvádzači sú tie dve svorkovnice oddelené. A to znamená, že z ističa nám, tak ako v minule, ide fáza L. Z nuláku nám ide nulový pracovný vodič N a ochranný vodič PE je zapojený na kostru. Tu vidíte, N, nulák a ochranný vodič nie sú spojené. To znamená, že nehrozí to, čo sieti TNS, že sa vám niekde nulák odpojí a vy dostanete fázu. Na ochrannom vodiči PE sa nikdy nemôže vyskytnúť napätie. Stáva sa, že to uhorí povedzme až tu na ten kábel. Ešte stále máte uzemnenie. Je to o mnoho bezpečnejšie robené než systém TNC. V prípade, že toto bude prúdový chránič, tak cez prúdový chránič bude zásuvka natiahnutá tak, že nulák pôjde do svorkovnice, pôjde cez prúdový chránič a z prúdového chrániču pôjde na nulu a z prúdového chrániču pôjde na fázu a PE ochranný vodič je zase separátne, samostatne je natiahnutý. Nikdy sa nemôže prepájať nulový s ochranným vodičom. Nikdy. Teraz, čo sa týka zapojenia zásuvok. V prípade, že otvoríte zásuvku, nájdete tam, nakreslíme si to, zásuvku. Jedna zásuvka, druhá zásuvka, dierka, dierka, dierka. Tak. P, E, L, fáza, N, nula. T, N, S. Toto bude T, N, C. Sieti TNC budete mať toto prepojenie a budete mať iba nulák a budete mať iba L fázu. V prípade, že otvoríte zásuvku a uvidíte, že je zapojená podľa TNC a potrebujete z nej vytiahnuť nejakú ďalšiu zásuvku, máte dve možnosti. Buď to ďalej ťaháte dvojlinkou, to znamená, že povedzme, tu som si urobil ďalšiu zásuvku v stene, hej, a zapojím to úplne identicky, to znamená, že L-ko vyťahnem do L-ka, N-ko vyťahnem do N-ka a prepojím ho. Druhá možnosť. Zo zásuvky zapojenej ako TNC môžete pokračovať ako TNS. A dokonca mali by ste pokračovať ako TNS. A to je z toho dôvodu, že nie len, že je to aktuálne platná norma, ale aj to, že v budúcnosti, keď budete chcieť povedzme niečo prerábať, tak nemusíte vysekávať tento kábel, čo tu máte v stene zabudovaný, ale ušetríte si. To znamená, že ako z TNC prepojiť na TNS? No jednoducho. Toto prepojím s nulákom,
s ochranným vodičom, nulák prepojiť s nulákom a fázu prepojím s fázou. To znamená, že zásuvka TNC pokračuje nové rozvody podľa TNS. Opačne to nikdy nejde. To znamená, keď otvorím zásuvku, ktorá je a vidím, že je podľa zapojenia TNS, nikdy nemôžem ďalej pokračovať a povedať si, no a teraz mám iba dvojžilový kábel, zapojím ďalšiu zásuvku ako TNC. Neexistuje, pretože si zrušíte veškerú ochranu, ktorú ste máte vybudovanú vďaka sieti v type TNS. Takže z TNCčka na TNSko môžem ísť, z TNSka na TNCčko nikdy nemôžem ísť. Pokiaľ budem vyrábať predlžovačky alebo akékoľvek meniť káble na spotrebičoch, čiže čokoľvek, čo môže aj like odpojiť a pripojiť, vždycky to robím podľa TNS. To znamená, že ak robím predlžovačku, vždycky musím použiť trojžilový kábel a zapojiť to takto, ako je to nakreslené. Nikdy nemôžete predlžovačku alebo vidlicu zo spotrebiča a vo vidlici robiť takéto prepojenia. Neexistuje. A ukážem vám práve, prečo to nemôžete robiť. Dôvod, prečo to nemôžete robiť, je ten, že v súčasnosti pravdepodobne dostanete takýto druh vidlice. Všimnite si, že okrem toho, že má zdierku pre ochranný vodič, má tu na tejto plôžky. To znamená, že stále častejšie sa môžete stretnúť s takýmto druhom zásuviek. Tu vidíte, chýba vám uzemňovací, to znamená kolík pre ochranný vodič. Čo to znamená? Ak by som ja túto vidlicu zapojil iba dvojžilovým káblom a prepojil nulák s uzemnením, zasuniem mu do zásuvky. V prípade, že som sa trafil správne, to znamená fázou na fázu a nulákom na nulák, tak sa nič nedeje. Všimnite si ale, že tento druh zásuvky umožňuje aj opačné zapojenie. Toto je nemecký druh zásuvky. Nemec nevie, či má fázu v pravej, v ľavej alebo pravej dierke. Nemcovi je to úplne ukradnuté. Nemec totiž vie, že vždycky má ochranný vodič natiahnutý samostatne a je úplne jedno, či to zapojí takto alebo takto, keďže je ten prístroj na striedavý prúd, vždycky mu bude fungovať a vždycky mu bude fungovať aj ochrana. Preto vidlice nikdy nerobím prepájanie vo vidliciach. Vždycky vidlice, predlžovačky, všetko, čo sa dá vytiahnuť a zapojiť, všetko zapájam v systéme TNS trojžilovým káblom. Systém zapojenia TNC je tak v súčasnosti povolený iba pre pevné inštalácie, to znamená zásuvky v stenách, zamurované káble, nič, čo môže užívateľ pripojiť. To znamená, že ak by som povedzme túto predlžovačku teraz tu na ustrihol kábel a chcel si s nej urobiť pevnú zásuvku, to znamená, že napevno to bude pripojené, nie cez nejakú vidlicu, tak áno, môžem to pripojiť v systéme TNC v prípade, že tu nábude ale kolík, že to nebude nemecká zásuvka. Ako náhle je to ale predlžovačka, to znamená, že dá sa odpojiť všetko, prosím vás, v troch žilách. V troch žilách ťahajte. To by bolo asi na dnes všetko.
Na budúce si povieme niečo o vodičoch, ich prierezu, dimenzovaní pri zapojení, ako pracujú poistky, ako pracujú ističe, ako zvoliť správnu hodnotu poistky, ističe, ako pracuje prúdový chránič a ako sa zapája prúdový chránič, prečo sa dá prúdový chránič zapojiť iba v systéme TNS a nedá sa zapojiť v systéme TNC a tak ďalej a tak ďalej. Na dnes teda všetko. Ďakujem, že ste ma sledovali. Pokiaľ vás video zaujalo, dajte like, prípadne kliknite na odber. Majte sa.